Toto si ty. Strapatá som, takto ma ostrihali, znetvorili. Veď som mala už dlhé vlasy po plecách. To ma Barbora takto ostrihala. Ešte som mu odtedy nevidela. Máme strašne moc tých herečiek aj hercov. To je kamarátka. Aj toto je herečka. To je moja kamarátka. To je tvoja. No. Simonka. To sú bezstarostní ľudia, nie? Tak hokeji budeme pred Čechmi my prv. Češi vyhrali. Táto je tvoja? Kamarátka iba. Ale Jano tam má televízor, pravda? A kde je to jeho káčatko? Veď som ho nevidela už ale týdeň. Nevieš? On sa ti nepovie ti nič. Ale kto si je tu? Ale ten táto prišiel. Zo Silviu sme volali. Videla som Silvíku. Išla do roboty. Silvíka. Ako dobre vyzerá. A už není v tom Príde Pizza až Orange. za Nie, 20. sa stará o tie babky staré. Prišiel pre mňa Metodko a som